Takže čaute, vítam vás pri novom videu týždenný update Bitcoinu a USDT grafu. Takže tento týždeň upozorňoval som v poslednom videu, že tá price action na Bitcoine vlastne je naklonená smerom dole. Tu sme vlastne videli, sme si vyznačili naposledy daily demand zónu, na ktorú už sme reagovali, a to dosť akože impulzívne, s tým, že na daily grafe, keď to vidíte, ja to priblížim, táto sviečka posledná, vlastne biela v mojom prípade, ale vlastne tú pozitívna, reagovala s tým, že vypláchla do tej demand zóny, tu nám vlastne zanechala i tú imbalance, ktorá bola vyplnená, následne ten daily break prišiel touto sviečkou. Takže vidíme tu teraz tlak vlastne nákupcov, to znamená, že keď scalujem na 4 hodinu, na 4 hodine vidím tu price action vlastne lepšiu, tu som vlastne vyznačoval, čo sa môže stať vlastne na Bitcoin, na Discord som to dával, ale tu som vlastne upozorňoval na túto likviditu, ktorá sa tu vlastne zbiera, to je tá trendline likvidity. Bola tu čiastočne retestovaná a teraz vlastne ja som hovoril, že môžeme po tomto odraze prísť buď do tejto supply, alebo do tejto vyššej. Najlepšie som hovoril predtým, než prídeme do daily demand zóny. Momentálne sme v daily demand zóne a vystavili sme tu dosť akože razantne, že nevidím tu nejaký tlak predajcov alebo v novo vzniknuté supply zóny. Takže, jak som hovoril, táto likvidita sa pôjde tu vyberať, to už sa deje. A myslím si, v tomto prípade, keď sme sa už tu odrazili od tejto daily demand zóny, môže toto, tieto dve supply byť, môžu byť liquidity. Ale všetko záleží na narratíve na trhu, že čo sa vlastne bude diať, aké budú správy a tak ďalej. Ale môže sa stať kľudne také, že keď budú dobré správy, tak ten tlak od nákupcov bude vlastne tu pokračovať. A až keď sa prerazí táto supply, tak budem sa ja kúkať na potenciálne buď longy do nejakých určitých hodnôt, alebo budem vlastne sa kúkať, kde by sa ten trh potom teoreticky mohol tu otočiť, alebo či vlastne by sme išli na 30k aj a atakovať vlastne toto high v tejto weekly supply, čo sme mali. Dobre, to teraz predbieham, ale len som vás chcel vlastne zasvetiť do toho, čo vlastne teraz pozerám. Môžete si všimnúť túto pozíciu, nezdielal som ju nikam, lebo je dosť akože riskantná, lebo sa deje vlastne v strede diania a jediný dôvod, prečo som do nej vstúpil, vám za chvíľu ukážem. Ale videl som tu vlastne tento tlak nákupcov z tej daily demand zóny, tým, že vlastne toto posledné supply bolo prerazené tu impulzívne a tu nám vznikla na 4 hodine a na hodine nová demand zóna. Takže som vlastne usúdil z toho, že keď som išiel na 15 minút, to bolo tuším, áno. Keď som prišiel na 15 minút, videl som tu tento pokles dole, čo bol vlastne výber likvidít, následne táto supply, čo tu vznikla, čo vlastne spustil nejaký obrovský hráč, tak spravil nám impulzívny break smerom hore, jak v tomto range, tu máme emboss, to znamená break v range a boss break štruktúry v range tomto. To znamená, potvrdilo mi to, že tí nákupci tu sú, takže v tomto prípade som čakal, kým cena príde na túto emboss hodnotu, tu je táto sviečka, kebyže si sem dám vlastne takto si vyznačím takú menšiu minor demand zónu, tak vidíte, že ten knot sem prišiel. Minor demand zóna a tu už som vlastne scaloval na minútu a hľadal som čo najlepší vlastne možný vstup. No, jak vidíte, tu je tá minor demand zóna, na minúte som si pozeral toto high, keďže toto vlastne spustilo ten knot hore a bolo to hneď vykúpené. Takže v tom momente som hneď išiel do longu na market to order. Mohol som ísť teoreticky aj na limit sem, ale zo skúseností, ktoré som nazbieral teraz nedávno, viem, že
keď je veľký nákup, vlastne nie nákup, keď je veľký dopyt po vyšších cenách, napríklad jak som vám tu ukazoval, že sme boli v daily supply, v daily demand zóne a sme vystrelili, nechcel som tu riskovať to, že by mi to mohlo ujsť, lebo keď je tlak nákupcov, tak môže sa stať, že prídeme do tejto demand zóny, spravíme tu break a už ten retest tu nepríde a tá cena si postupne bude už i vlastne bude raziť tú cenu hore a retest možno dojde v nejakých týchto tu hodnotách a vyrazí na vyššie, lebo nemusí prísť sem to testovať vždycky. Môže, ale to nemusí. Veľakrát som si zadal limitky na trade a išlo to bezo mňa, ale išlo to môjim smerom s tým, že som vlastne neuhádol presne ten limit, lebo boli tam moc akože nákupci alebo predajci. Takže zo skúsenosti som už radšej tu vstúpil. Momentálne som v zisku, nejak mám to napákované, som tu nejak 18% zisku, ale zatiaľ nevidím tu nejaký možný pokles tým, že by mi to zobralo stopku. Akože je to trading, môže sa stať hocičo. Aj sa nám tu buduje likvidita, trendline. Môžeme si to dať. Tak z toho dôvodu som vlastne ani nezdielal tento trade, lebo to je v strede ničoho. Neriskujem tu ani nejaký extra veľký tu kapitál, ale chcem byť transparentný s vami, takže aby ste vedeli, že atakujem minimálne túto jednu supply zónu s tým, že keď tu je ten tlak nákupcov, tak myslím si, že môže tu pokračovať. To je len môj osobný odhad, nemusí to byť pravda, ale to som vám len chcel ukázať s tým, že tu sa nám, tu máme vlastne equal highs, čo je vlastne budovaná likvidita. Tu je tu prvá supply, tu je vlastne druhá supply z tu imbalance. Takže s tým, že sme sa vlastne odrazili od tej daily demand zóny, môže sa kľudne stať, že buď to prídeme otestovať tie supply, alebo sa otestujú, ale ten tlak tých nákupcov bude taký veľký, že vlastne prerazíme túto a možno aj túto. Ja, dokým sa to nestane, tak neviem, ale určite v týchto dvoch supply zónach si budem všímať na 5 minúte, na 15 minúte, jak mám nakreslený tu tento vlastne scéna, že prídeme sem, tu bude nejaký tu range, vykopne sa likvidita, break, a po tomto breaku už môžem rozmýšľať na tom, že tá zóna bola tu akceptovaná, takže tie ceny už chcú tí predajci tlačiť nižšie. S tým nižšie, že myslím si, že keď sa to otestuje správne, tu tá supply zóna na malom tu časovom rámci a začneme rapidne klesať, tak myslím si, že no, to je môj osobný odhad, ale myslím si, že keď nebudú nejaké dobré správy na kryptosvete, tak myslím si, že atakované bude toto swing low a táto demand zóna, že to bude prerazené. Zatiaľ je to nastavené bearish. Bullish by to bolo nastavené, keď sa tu daily, myslím daily sviečka alebo 12 hodina by sa uzavrela nad hodnotou 2744. Preto 2744, lebo tu sa nám tu buduje likvidita a keď daily alebo 12 hodina by sa uzavrela tu, môže tu prísť nejaký retracement, ale mohlo by to teoreticky pumpovať hore, lebo z hľadiska price action to tak aj vychádza, že by to mohlo byť brané ako valid na price action začínajúceho uptrendu. Ale to moc predbieham, ale jak hovorím, odrazili sme sa z daily demand zóny tu impulzívne. Teraz je otázka, či vydrží táto supply alebo táto supply, a keď nie a prerazia sa, budem uvažovať buď o long pozíciách a targetovať najbližšie liquidity, alebo budem hľadať možný tu obrat tu trhu, ale jak hovorím, keď sa tu uzavre daily, tak je vlastne táto demand zóna bola akceptovaná. Tuto nad týmto nejak daily high bude vlastne uzavrená sviečka a môže to teoreticky ísť hore, lebo tu liquidity je mnoho. Knoty sú likvidita. Tento knot je likvidita, tento, proste tieto knoty, všetko je likvidita. Takže nejaký market maker, ak by chcel, tak môže to vypumpovať, ale ako hovorím, máme tu vyhlásenia tento týždeň, či budúci vlastne týždeň, tu bude vlastne tu Pavel hovoriť nejaké
jeho slovíčka, ktoré on ľúbi stále, dobre, to nič, ale jak hovorím, Bitcoinu toľko, sme sa odrazili z daily demand zóny, momentálne sme stále bullish do týchto dvoch supplých hodnot a tu budem chcieť hľadať vlastne tú obracanie trhu. Pokiaľ to nepríde, tieto scenáre, jak som tu vlastne nakreslil, čarbanice, pokiaľ nepríde toto, vybrate liquidity break, impulzívny najlepšie break smerom dole, tak nehľadám shorty. To je zákon, price action, nehľadať shorty, pokým ti to neukáže graf. To vás budem chcieť naučiť na seminári. Budete si písať tu poznámky, všetko vám vysvetlím, jak si čo všímať a budete múdrejší. Dobre. Toľko Bitcoinu, ešte som vám chcel ukázať USDT graf dominancie, ktorý som hovoril, tuším, keď ma pamäť neklame. Áno, aj som to tu nakreslil, že čakám tu nejaký retracement do tejto demand zóny. To znamená, keď príde tu retracement do tejto demand zóny, ale tu nám vznikla vlastne už nová, lebo to som vlastne nahrával, to je keď ešte cena bola tu. Takže momentálne máme dve demand zóny. Takže, buď prídeme sem, alebo sem. A toto je vlastne, keď dáme Alt-I, tak to je vlastne opačný graf, jak keby Bitcoin. No, momentálne som ja otočil graf a to vyzerá ako Bitcoin teraz. Bitcoin má tu tie dve supply. Tak buď prídeme do jednej, alebo do druhej a následne sa to otočí. Teraz, keď si to otočím späť, tak vidíte, že USDT dominancia je v bull trende momentálne. Od 13. apríla, to znamená 2 mesiace cca je v bull trende, a v bull trende bude, dokým neprerazí, na daily to skúsim nájsť, dokým neprerazí toto low. Tu mám minor swing low, neviem prečo tu mám minor swing low, keď to je normálne low. Na to sa ospravedlňujem, to opravím. Dobre, toto je swing low, ktoré keď sa prerazí a uzavrie, príde tu retracement a následne môže ísť smerom dole. To tým pádom vlastne vytiahne kryptosvet, kryptotrh vlastne do výšin, hej, lebo no toto je vlastne korelácia, USDT keď ide hore, krypto ide dole, obzvlášť Bitcoin, hej, a vlastne no, tu opačne. Dobre, máme tu weekly supply zónu, ktorá bola možno len nakno dotknutá, ale je tu je budovaná likvidita, tých, čo si myslia, že tu sa otáča trh. No. A prečo, ja keby, že som market maker, nespravím niečo takéto. Buď toto, prídem, že do tejto demand zóny, alebo do tejto, ale tento scenár si budeme riešiť, keď sa uzavrieme tuto, pod týmto low, či tu príde nejaká reakcia, no zatiaľ to môžem zmazať alebo posunúť, či príde potom reakcia, jak hovorím, buď tu odtiaľto, z tejto demand zóny, alebo z tejto demand zóny. Keď mi to potvrdí USDT, že tu bullish a krypto v tom, či Bitcoin v tej supply zóne bude bearish, automaticky si dávam shorty na Bitcoin, pretože viem, že keď mi to potvrdí USDT dominancia a potvrdí mi to Bitcoin, že to vlastne koreluje, tak viem, že sa ide tu atakovať tieto highs a vidíte, že nedotklo sa to ešte weekly supply zóny. Takže tento celý range, keď si tu dám takto rectangle, nech to vidíte, konsolidácia, táto celá konsolidácia momentálne je v downtrende, dáme si minor swing low, takže mi tu vychádza buď nejaký push sem a následne sem do tejto zóny, dojdeme do demand a keď price action to potvrdí a príde tu toto, tak viem, že na Bitcoine si dávam short, pretože táto konsolidácia mi potvrdila, že na USDT sú nákupci a na Bitcoine sú predajci. Toto je čistý svätý grál price action. Toto keď budete vedieť, usnadní vám to trading o milióny percent, pretože budete vedieť, čo si všímať, kedy si to všímať a jak si to všímať. Toto sa vám budem snažiť vtlačiť do hlavy
budem, tu poznámky budú tu povinné na seminári, keď to budem vysvetľovať, pretože chcem, nech to viete, jak ja chcem, aby ste to rozumeli, jak ja, a chcem, aby ste videli tie príležitosti, jak ja. Bude ma to tešiť, keď to budete vedieť, pretože viem, že som vám tu odovzdal cenné informácie, ktoré málo kto tu učí na Slovensku a málo kto to učí za buď zadarmo, alebo za také malé tu peniaze, jak si ja za to pýtam. Dobre, takže toľko k USDT grafu a Bitcoinu, a tento týždeň sa vlastne dozvieme, že kam sa vydá ten trh, si myslím, lebo tu momentálne budú nejaké vyhlásenia, ktoré môžu ovplyvniť a určite ovplyvnia aj kryptotrh. Takže uvidíme. A uvidíme. Dobre, čaute, držte sa.